Pozerajte na pohár. Pekná atmosféra, dobrí ľudia, pohostenie dobré, akcia dobrá. Opýtam sa aj teba, prídete aj na budúci rok? Ak nás zavolajú, pozvú, tak hej. Budú lepšie časy? Budú. Spravíme aj iné pivnej súťaže, môžete sa pripraviť na to. Ďakujeme, takže bratia Juraj a Vlado Potoční z nedalekej Haliče, takzvaní mamúti, ďakujeme vám za úžasné divadlo majstra sveta.